Dá sa samozrejme zafixovať aj napríklad v tejto časti rámu. Alebo, to by sa musel obrácať, ale samozrejme tu je ten bod, podľa ktorého sa riadi. A to je na čo? To čierne na poháriky? Áno, áno, presne tak. No, v podstate, toto je vlastne využitý nerezový magnetický plech, kde vlastne si prisunie a tu na tie magnety sú trošku slabšie. Ale je magnetický nerez. Musí byť jadro, ako lesné jadro a povrch môže byť. Akože nie, Takýmto štýlom vlastne sa fixujú na doby. A tu na vlastne by som rátal taktiež s materiálmi, ako je napríklad Styron, ktorý sa dá jednoducho vlastne ono za nejaké schopíte nahriať a vlastne vie sa dodať aj v 3 mm hrúbke. A tu na vlastne sú tie body, podľa ktorých sa vlastne nevidiaci riadi. Keď som to vlastne konzultoval aj s nevidiacimi, tak vlastne mi aj spomínali, že netreba nejaké brailové popisky, že toto je 1., 2., 3., 4. stupeň, stačí proste len bod. Oni už tým, že vlastne majú ako... Presne, pretože oni mi aj sami povedali, že vlastne nepotrebujú mať doslova všetko napísané, proste keď si raz zvyknú na systém a ten systém si vlastne nechajú alebo osvoja, tak vlastne už potom nie je problém na pracovnej ploche takto pracovať. Nízky hore. Mám takú otázku. Vy ste bakalárku robili tiež postihnutých takých bicykel. Vy máte vzťah nejaký aj k takéto problematike? Alebo máte takto, že blízko? v tejto problematike mám blízko, pretože tvorím obrázky pre nevidiacich. Takže vlastne som s tými nevidiacimi viac menej každý deň. Takže vlastne kvôli tomu som sa toto robil. Vlastne aj kvôli tomu, že vlastne vidím, že v tejto problematike nie je nejaké bizonečné osadenie. Takže vlastne som si povedal, že chcel by som do toho priniesť. Je tu priestor pre... Že hlavne je tu priestor. Preto... To, čo si pri tej prílobe, že... Kde v Levočí konzultovali? Áno. Vlastne ja som aj s kolegami a taktiež aj som bol vlastne v tej spojenej trendnej školy a vlastne s nimi som aj tvoril tú anketu, takže vlastne oni mi porozprávali, ako to vlastne funguje, ako sa učia. Chcel by som sa opýtať, že utierku si kde dám? Utierku? Utierku kde zavesím. Zaveseniem, tak asi niekde vedľa bude nejaký utierka. Miesto. To je priestor na riešenie. Áno. Ja mám trošku naštudované, lebo ste možno nevygooglil, ale ako vie veľa dizajnerov, ktoré sa zaoberajú práve ako pomoci. Ja som si to sledovala. Lenka Žižková robila aj s mojím ateliérom projekt Design.me a to pred rokmi a nájdete ho stále na internete a je tam zhruba asi 50 dizajnerských výstupov ako pre nevidomých, ako predseda spolku nevidomých sa volá. Pán Mamojka je digitálny človek, nevidomý, ale digitálny človek, internetový. Je strašne veľa elektronických pomôcok, hovoriace metre, váhy, proste tá kategória existuje. To je pravda, len ja som sa zameral na tú zákonnú prípravu potravín. Ja vás teraz nekritizujem, ešte som neprišiel k pochvále. Je pravda, že ako tá skúsenosť, čo my máme, keď sme robili tieto projekty, je, že nevidomý sa chce vyrovnať s vidomými a neradi ako akceptujú pomôcky ako naviac. Čo dokáže sám, tak proste pomôcku nepotrebuje, nechce. Takže